Takže dobré ránko, dneska máme deň tretí a nachádzame sa v Miegerháze, nejak tak sa to tu volá, neviem presne. Ideme jazdiť už, máme po raňajkách. Hodím si GoPročku a ukážem vám tu nejaké kolo, ako to tu vyzerá, ale mal by tu byť iba motocross, nie sú tu asi žiadne vedľajšie trate, ani nič iné, takže poďme na trať. Dobré ránko, fanúšikovia môjho ksichtu. Dneska nachádzame Miegerházy, jak sa to píše, ani pán Boh nevie. Ani... To ešte dopadlo dosť lepšie, ako som čakal, keď som bol vo vzduchu. No, takže mal som trošku tvrdší crash. Hneď v prvej rozjazde ešte som len išiel v podstate sa zoznámiť s tráťou a zohriať sa trochu. Bolo to asi 4. kolo a na skoku som sa nechal trošku vyniesť viac doprava, lebo som mal pocit, že tam je lepší odraz. A vynieslo ma to až moc, že som vyletel von zo skoku. Keby tam neboli tie gumy a tá voda, čo bola na polievanie tam, tak by som to ustal, ale bohužiaľ v tej rýchlosti som to už nedokázal stočiť mimo toho, takže som to trošku napálil a spravil pár kotrmelcov, ale našťastie mi nič není. Trochu som iba taký doudieraný jemne akože, ale nič ma nejak neboli a však už som si dal aj ďalšie rozjazdy, asi 2 alebo 3, takže našťastie je všetko fajn. Ale inak musím povedať, že tráť je tu fakt pekná, je taká dosť také tiahle zákruty, celkom je to aj rýchle a aj ten piesok je taký, že dosť dobre to v ňom drží, že dá sa tam ísť akože celkom pod plynom v tom, takže akože tráť je zatiaľ najlepšia jednoznačne z tých troch, čo sme doteraz boli.
Nie až tak ako ja, ale... My ako ty, že fanúšikovia. Teraz a tam sielaško. Dali sme už niekto od práce, ale nečakali sme, že to nie napadne jak šurák. Asi mali mi plán. See every day moving slowly, time never know. On my homies, under the street lights, and we're lost in the moment. See, I've been falling like ponies. Time for the split when I'm rolling. Ak ma niekto naučíte placku, tak normálne vám dám všetky peniaze, čo mám. Platím zlatom normálne. Ak ma niekto naučíte placku tak, že ju budem vedieť spraviť úplne, že hoci kedy na počkanie, tak platím zlatom. Paťko, aký máš názor na toto mesto? Že s dodávkou sem chodiť nie je najlepší nápad, ale poradili sme si. Zaparkovali sme pri Lidli ako klasicky. Takže máme štvrtok, deň voľna. Dneska zastavili sme sa po ceste v Budapešti, kde sme si dali Burger King. A presunuli sme sa pri Ostrihom. Takže teraz sa nachádzame, jak sa to volá? Dorok? No, tak. Durok. No, nachádzame sa proste pri hraniciach a ideme sa trošku schladiť. Naše brutálne svalstvo. Ideš sa namočiť? Nie. Prečo? Pozri sa, aká je tu pekná voda. Paťo je nejaký ten otúžilec. Voda má asi minus 5 stupňov. Hore asi natáčajú klip nejakí Maďari a... Chalan sa nezdá. Dobrá vodička je? Tak to mám pišovač. Hagera Maggie. Takže kúpanie máme za sebou, teda ja aspoň. Bolo zima. A vybrali sme sa na západík slnka, ešte tuto sme si našli nejaký výhľad. Máme vysoké očakávania a sme zvedaví, že ako ten výhľad bude vyzerať. Samozrejme vám ho ukážem za chvíľku. Volá sa to tu, že Dobogoko. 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 Že to znie lepšie, keď povieš Dobogoko. A mal by tu byť nejaký výhľad, zatiaľ sme stále nenatrafili a už by sme mali byť pri ňom. Poradil nám to umelá inteligencia. Takýto výhľad by tu mal byť. Pred mesiacom potom. No a proste malo by to byť niekde Ale zistil tu. som. Jediný výhľad, ktorý dnes uvidíme. A bohužiaľ, západ slnka sme už zmeškali a výhľad sme nenašli. Dnes našové Maďarsko. Takže asi z toho nič nebude, no. Neviem, kto označoval tú polohu na mapách. Ale si retardovaný na hlavu. Ale ľudia, nechoďte sem. Neoplatí sa to, fakt. Je to neuveriteľné, ale podarilo sa nám nájsť tú vyhliadku. Ale ešte smutné? Nachádza sa presne na opačnej strane, ako ju ukazuje na mapách. Ale sme tu, takže dá sa povedať, že stálo to za to. Síce západ slnka je na opačnej strane, ale je tu pekne. Vieš prečo to je pekné? Lebo vidíme na Slovensku. My pôjdeme do tanko! Tam za Dunajom to by mali byť hranice, asi myslím. Čiže za Dunajom hento, kde sa svietí, tak to už je Slovensko. Podľa všetkého. A podľa ničoho. Zdroj? Kamoš povedal. Zdroj Paťo. Pili Szentkereszt, 2099 Madarskó. Fakt, aby ste videli, že neklameme.
toto do Bogoko mala byť tá výhliadka. Vlastne tá výhliadka je toto, lebo keď si kliknete tu, tak vám tu hodí presne tento výhľad.